Pamätáte si na reláciu Šimiho sprievodca orchestrom? Ak áno, tak máme pre vás radosnú novinu. Vyjde totiž to druhá séria. Dnes sa môžete tešiť na nové nástroje a kopu zábavných faktov z hudby. Kolektív žiakov a pedagógov Základnej umeleckej školy Istriska počas covidovej pandémie vymysleli divácky atraktívny formát. Nazýva sa Šimiho sprievodca orchestrom a malým záujemcom o svet hudby hravou formou približuje jednotlivé hudobné nástroje. Čo vlastne Šimiho sprievodca orchestrom je? Šimiho sprievodca orchestrom je krátky, atraktívny, na YouTube prezentovaný formát, ktorý sme vymysleli počas covidovej pandémie. A je to také predstavenie jednotlivých hudobných nástrojov, či už teda malému alebo veľkému divákovi. Ako ste prišli na nápad s touto reláciou? Nápad to bol taký kolektívny, ako som hovoril, počas covidu sme sa aj tak trošku nudili, takže o nové nápady nebola núdza. Učiteľ literárno-dramatického odboru Lukáš Jurko, jeho žiak Šimon Šíma a ja aj spolu teda s pánom riaditeľom sme si vymysleli tento formát, že bolo by to pekné, atraktívne. A očividne sa to teda aj stretlo s pozitívnou reakciou diváka. Pána učiteľa sme sa opýtali, koľko dielov bude mať nová séria. Epizód bude rovnako ako v prvej sérii 5. Tentokrát sa viacej zameráme na dýchové nástroje. Mala by byť odprezentovaná trúbka, priečná flauta, pozauna, ak sa vám podarí, tak klarinet a fagot. Čo to je? To sú husle. Husle sú strunový sláčikový nástroj so 4 strunami, ladený v čistých kvintách G, D a E. V európskej klasickej hudbe má hlbokú tradíciu a veľa autorov ich využívalo v svojich dielach. Tak. Skadiaľ to vieš? Som to našiel na nete. V druhej sérii sa taktiež zoznámime s novými tvárami relácie, ktoré budú hlavnými postavami nových častí. Opýtali sme sa na to novej posily učiteľského zboru Kristiny Mikulovičovej, pani učiteľky literárno-dramatického odboru. Kto bude nový Šimi? Momentálne nevieme povedať túto informáciu, pretože prebieha konkurs na túto postavu v rámci LDO, takže ešte sa rozhodujeme, že kto by ten nový Šimi mal byť. Kto bude novým Lukášom? Po pánovi učiteľovi Lukášovi preberiem túto úlohu ja, takže bude trošku zmena, ale dúfam, že udržím kvalitu. Keďže sme sa dozvedeli, že sa hlavní protagonisti relácie zmenia, zaujímalo nás, či sa názov pri nových častiach ponechá. Mena hlavných postav, teda moje sa zmení, takže z Lukáša bude Kika a Šimi ako postava zostáva, pretože sa nám to overilo ako, vlastne, ako názov konceptu a aj meno postavy. Kedy vyjde prvá časť druhej série? Nemáme to zatiaľ nejak úplne presne ohraničené. Uvidíme, ako to stihneme s produkciou a postprodukciou, ktorá je aj teda napriek tomu, že žáner je to relatívne ľahký, tak postprodukcia je občas trošku náročnejšia. Ale určite by mali prvé časti vychádzať už v priebehu novembra. Pre AMT z už Istriska, Karin Blaškovičová, Andrej Budaj a Adam Laurovič. Wow, Šimi!